Takže, patroni, zdravím vás na tomto videjku. Skrz toho, že dneska nebudeme mať žiadny, pad, žiadny livestream, keďže útorky a štvrtky máme livestreamy, teda <laughs> útork. Útorok som zabudol, ale spravil som to v stredu a dneska, alebo teda minule som vás upozňoval, že štvrtok nebude livestream skrz toho, že Leušo ide do doktora, alebo teda ide na operáciu, čiže budem tam, bude to katastrofa, keďže ho ju uspávať a ja to neznám, proste, hej. Môžu robiť hockomu, alebo teda mne hoci čo, ale proste zviera tam, je to proste úplne iná liga u mne. Ináč to beriem, beriem to katastrofálne, čiže dúfam, že to nejako rozdýcham, preto dneska nebudem ani tradovať, ani nič nebudem robiť. Ale pozrieme sa na nejaké veci, hlavne to, čo ste písali. Pozrieme sa dnes a uvidím, že ako potom neskôr večer, keby som náhodou prišiel. Pozrieme sa dnes na AI coiny, následne sa pozrieme v ďalšom videjku na... Um, metaverse coiny a potom pôjdeme pozrieť tie ďalšie coiny, ktoré ste tam podávali. Dobre Čiže začneme teda tými AI coinami. Čo sa týka AI coinov, bude to veľmi podobné videjko ako na Metaverse coiny. Problémom AI coinov a Metaverse coinov je, že to využitie tokenov je dosť slabé a dosť také špekulatívne. Čo je? Po... Lebo nie každý AI token má nejaký ten prílišný význam, že by to malo úplne odpaľovať market do nejakých šalených hodnot. Čo je? Ale pozitívum je, že či už Metaverse coiny alebo AI coin ako náhle sa spustí nejaký hype alebo šialenstvo okolo AI, to bude mať priaznivý vplyv aj na náš krypto, na crypto market, čo sa týka tokenov. A je úplne jedno, že či ten token bude mať nejaký hĺbší význam alebo nebude mať hĺbší význam. Lebo viacero z nich je takých, že ten, tá AI platforma vie fungovať aj bez tých tokenov. Stále je tam nejaký governance alebo že v budúcnosti, keď sa vyvinie ten daný... Ten daný AI koncenzus, tak následne tie tokeny budú môcť využi byť využívané na subscription alebo teda na stakeovanie a na transakcie. Čiže ono, sú tam významy, ale nie je to také napríklad ako pri, čo ja viem, Solane, Bitcoine alebo E3, hej, to využitie tých tokenov je enormné, faktže enormné vo viacerých spektroch. Čiže Solanu... Dúfajme, že aj Cardano a ostatné tokeny, ktoré sú blue chipy, tak má oveľa viac vecí, čo ťahať. Čiže stále, keď sa pozráme na nejaký, na nejaký taký narratív, napríklad Solanu si môžeme predstaviť takto, hej, čiže bude ju ťahať DeFi, transakcie, čo ja viem ešte, staking, kadečo, proste takéto rozpetie, alebo záber na, je na Solane, čo sa týka toho, že môže nás potiahnuť smerom hore. Na AI tokenoch, na Metaverse tokenoch, na na oracles tokenoch, na hod čom inom um, hej napríklad ako aj na um, storage tokenoch tak proste, hej, rozpätie tých krídel, čo sa týka pokrytia marketu alebo toho, čo ich môže ťahať smerom hore, nie takéto, je takéto. Hej, alebo teda je oveľa, oveľa užšie. E, kdežto môže ich ťahať, čo ja viem, governance, následne využitie tokenu, e, veľa transakcií, e, čiže využívanie toho tokenu, hej. E, to neznamená, že ten token môže ísť do úplných nebies, ale hej, proste čím menší ten narrative, tým, väčšiu silu, alebo teda konkrétnejší bod treba e, trafiť. Čiže asi toľko k tomu. AI coiny, stále mám, stále ich budem mať, alebo teraz stále ich budem mať. Hej, e, na konci bolo ráno proste moje portfólio prejde katastrofálnym odpredajom, e, ale myslím si, že AI celkom majú význam. A teda, hej, tu nás sa bavíme o tom, že dúfajme, že v budúcnosti nájdú si ten pravý níž. OK, ideme teda sa pozrieť na, nie na market, keďže na market sa pozrieme večer, ale pozrieme sa, neviem, že čo mi to v tú vkuse skáče na daily, alebo teda na denné zobrazenie. Dobre, ideme sa teda pozrieť na coiny. Zatiaľ teda Bitcoin is going to the moon. Bitcoin zautočil na hodnotu 36 tisíc dolárov, zatiaľ teda bol odmietnutý tou úrovňou, celkovo to naladenie na markete je zatiaľ teda veľmi pozitívne naladené, či že zatiaľ to vyzerá celkovo dosť slušne, čo sa Bitcoinu týka a targety ostávajú zhruba tých 37 500 až tá hodnota 39 000 dolárov. Následne, um, hej otestovanie tej, tejto danej supportovej línie, keby prišlo dnes a následne odrazenie, tak teoreticky cez víkend, keby sme nestratili túto úroveň na Bitcoine, tak by sme teoreticky mohli aj naďalej šľapať potom smerom hore. Hej. Čiže dneska by bolo celkovo fakt, že dosť dobré, ak by Bitcoin ešte z týchto daných hodnot išiel otestovať, aj keď ju raz už otestoval hej, tú hodnotu 35 tisícky, čo je skvelá správa. Tých 35 tisíc 200 bolo otestovaných 35 100 dolárov, Zatiaľ teda už udržujeme 21. Tku, čiže ak to tak ostane, aj ak by sme išli otestovať ešte ideálne túto líniu a od tejto línie sa odrazili, tak by to bola celkovo dobrá správa. Keď to bude robiť do dneska alebo zajtra, hej, keby sme mali nejaké mierne spomalenie a vyklesanie, aby sme boli odrazení od 34 800 práve cez víkend, dá sa očakávať, že príde odraz a následne ďalšie dodatočný ťah, keďže stále ten, ten sentiment je dosť brutálne pozitívny a keď je sentiment dosť brutálne pozitívny, tým pádom víkend, hej, nemáme tu takých tých obrov, ktorí by vedeli nejako držať ten market pri nejakých tých úzdách a hej, bíci cez víkend po väčšine ťahali tento daný market, čiže hej, to sa mu môže stať takisto, ale cez víkend o tom budeme informovať, keďže zatiaľ teda je to iba moja špekulácia a hypotéza, ale zatiaľ teda pokiaľ sme na dohodnotu 21 a 30 tak sa netreba pozerať na nejaký ten šortik. skôr TRB Solana, hej, tam je stále ešte kopec príležitostí, keďže stále tieto koiny držia oni sú na hodnotách rezistencií čiže už majú takú trošička ťažšiu cestu k tomu aby nejako úplne odpaľovali, ale budú testovať ešte určite hodnoty rezistencií. Dobre, Um, tento list dal niekto z vás, alebo teda napísal niekto z vás. E, jasné, že si nepamätám meno, lebo proste si nepamätám na že kto mi e, všetko píše, lebo píšete viacerí. E, čiže zapísal som si iba coiny a zabudol som si zapísať aj meno. Čiže ďakujem tomu Patreonu, ktorý e, napísal. Čiže dneska sa potrebujeme na RenderFet AJX e, AKT ak, a takisto aj Ocean. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Render. Render Network zažíva celkovo takisto dosť veľké úspechy posledné týždňa a posledné mesiace. Je na hodnotách rezistencie, rezist, pardon, na hodnoty rezistencie prekonal, potrebuje ale zatvoriť tento daný týždeň nad úrovňou zhruba nejakých 2,26, aby ostal pozitívny. Zatiaľ teda veľmi pekný breakout. Toto sa môže stať, čiže treba to určite sledovať, že či teda nepríde ďalšie odmietnutie. Zatiaľ teda nad hodnotou rezistencie, čo sa týka tohto daného tokenu, pokiaľ neprepadne cez hodnotu 1,7 1,8 1,788, eh, tak by nemal byť už veľmi negatívny. Sú tu krásne úrovne, čo sa týka tohto daného tokenu. Tí, čo nemáte nákupku... Mm, Akože, neviem, že či treba počkať, alebo nie, lebo fakt, že toto sú také tie teritoria jednoznačné dobré hodnoty, kedy tu nás sme boli otestovaní na rezistencii, tu na takisto na tej hodnote, čiže tie nákupky od tých 2,30, 2,40 až po tú úroveň 1,7 by mali byť také tie prvotné nákupky. Už ktorý level si vyberiete, keď proste máte FOMO, tak vstúpte po maličkých nákupkách od tejto danej línie až po tú 1, 7, 7 a následne uvidíme, že či príde break. A keby náhodou prišlo break, vôbec žiadne problémy to nebude robiť z toho, že predsa tento market už vyzerá trošička ináč a trošička viac pozitívnejšie ako po minulé týždne, aj keď ja stále ešte verím v to, že môžeme zažiť nejaký ten leg down a že okamžite ešte by sme nemali rozmýšľať nad nejakým tým bull marketom. Um, tak toto je potom ďalšia úroveň, čo sa týka tohto daného tokenu na, na hodnote 1,20. Uh, čo sa týka weekly, na weekly sme zatiaľ teda veľmi pozitívny, stochastik RSI, RSI sú plne nasmerované na smerom hore, RSI takisto nehlási vôbec žiadny problém, ADX takisto vôbec žiadny problém, práve naopak signálna línia je nasmerovaná na smerom hore, čiže toto je celkovo dobrá správa. Um, nejaký ten bod, on tu nemá ani príliš veľa takých bodov, uh, skôr byť spokojný s portfóliom, možno pri tej hodnote tých 3 dolárov. Hej. Nad, nad, tými 3 dolármi už sa potom treba na to iba e, pozerať. Čiže toto je úroveň zatiaľ teda nejakej hodnoty kumuláčky, alebo do kedy sa to dá kumulovať. Zase, ako som hovoril, nedával by som to všetko na jednu kartu a proste, e, že to bude odpaľovať úplne do e, neviem kde. Dobre, daily zatiaľ ešte vôbec nie je negatívna, aj keď tu máme stratu progresu na 100 km ale nie je to pod hodnotou 20 jednotky. Keď pôjde testovať tú hodnotu 20 jednotky Jamake, keď pôjde hodno, testovať tú hodnotu 1,9, by to bolo celkovo dobrá správa, zatiaľ teda na daily nič také až pekné čitateľné nie je, ale pekné čitateľné veci sú práve na 12 hodinovke, na 12 hodinovke krásna podpora 20 jednotky. Ako náhle stratíme hodnotu 20 jednotky, tam sa treba potom pozerať na jednoznačné úroveň 200 -ky. a tá 200 celkovo súhlasí so sprtovou so, so, zo, s líniou, ktorá je práve tu na týchto úrovniach, čiže bod na prvé vyklesanie alebo na väčšiu korekciu práve teraz, keby sme mali stratiť tú hodnotu 20 jednotky, je hodnota 1,9, hej, 1,889, 1,866, čiže toto sú teritória, kde by som sa na to pozeral. Zatiaľ teda trošička oslabenie na 12 minútke, ale Stochastic RSI sa už naspäť zberá, čiže tu na render je stále extrémne pozitívny, um, nevidím tu nič také zlé, čoho by sme sa mali báť. Jednoznačné body uh, sportov to sme si krásne zaznačili. Dobre, ideme teda na ďalší token a tým ďalším tokenom je... Ops, takto a tým ďalším tokenom je Fetch.ai. Fetch.ai je moje najväčšie portfólio, čo sa týka AI coinov. Um, .DI zatiaľ teda takisto, hej, ešte úplne sa nezbláznil, máme tu jednoznačne stanovené hodnoty, čo sa týka hodnú od um, rezistencií, čiže zatiaľ teda plne otestoval rezistenciu 0,35 0,36 až tá hodnota 0,38. Zatiaľ teda odmietanie na hodnoty rezistencii, to je takisto ako Solana. Solana, takisto postupila na veľmi pekné hodnoty. E, toto bola otváracia hodnota v roku 2019, kedy vyšiel tento daný token, čiže toto je predsa len nejaká dôležitá línia rezistencie. Následne potom jedna ešte obrovská hodnota rezistencie je na 0,45 plus minus 0,46 až 0,45. E, ale zatiaľ teda očakávať to, čo sa deje. Hej. Je to presné otestovanie rezistencií. Nezatvorili sme nad hodnotou rezistencie. Úplne najideálnejšie by bolo, keby sme vykonali klesali na 0,30 a následne sa odrazili. Po prípade ďalšia hodnota supportu bude 0,25. Na, na Fetch.di do sme dokonca ináč na ani neru, nenarušili tú berry štruktúru, ktorá tu je. Ono to je taká berry štruktúra, ako je aj nie je. A to hlavne skrz toho, že máme tu niečo takéto, kedy sa nám tu vytvára takýto nádherný trojoholník, plus sa nám vytvára takýto trojoholníček, čo sa týka smerom hore. Čiže zatiaľ teda uzamknutie, dúfam, že to teda vidno, akože určite to nevidno, ale zatiaľ teda jednoznačne čo sa týka fetch do DI, do nejakého do FOMA by som sa určite ešte nepúšťal a to minimálne skres toho, že na tej weekly báze ešte nenarušuje ten, ten trend smerom hore. Čiže to vyklesanie 0,30 až po tú úroveň 0,26, to bude úplne 25, bude ešte úplne všetko v pohode. Zatiaľ teda čo sa týka tých supportov, tieto líny si môžeme dať preč, skôr z toho, že ich je strašne veľa, aby to nebolo teda metúce. A dáme si, viete čo, dáme si aj túto úroveň. Sice. Dobre, takto. Čiže teoreticky nemôže prepadnúť cez tú hodnotu 0,20. Naj naj najlepšie 0,25. Čiže tam by som si dával aj nákup ak by ste mali záujem, záujem o Fetch.do.ai. E, teraz je to na rezistencii. Prvá seprotová linia 0,30, ďalšia hodnota 0,25. Prečo 0,25? Máme tu jej Ak by sme sa odrazili od tejto danej úrovne, to by znamenalo, že e, nevytvárame si nižší high, čiže my si, e, mi, nižší low. Čiže my si tu nevytvárame síce nižší, vyšší high zatiaľ, čiže nie sme ešte v totálnom uptrende, ale nevytvárame si ani nižší low. Hej, čiže... To je ten trojuholník, ktorý som ukazoval. Čiže je tam predsa len nejaký pattern. A toto je taký ten rozhodujúci pattern, kedy sa budú rozhodovať medzi bykmi a medvediami a medzi tým daným sentimentom. Čiže zatiaľ teda krásne na hodnote rezistencii, žiadny hype, žiadne fomo by som tu nemal. Aj napriek tomu, že sme extrémne pozitívne naladení. Čo sa týka Stochastic RSI, VT Cross takisto krásne nasmerovaný smerom hore. ADX takisto smerom hore na daily. Krásne odmietnutie prakticky už na druhej sviečke. Ešte sa to tu úplne nezlomilo, keďže Stochastic RSI je stále nasmerovaný smerom hore, ale RSI s EMA už sú krosnuté smerom dole. Stochastic potrebuje sa dostať pod hodnotu 80, aby sme zažili nejaké väčšie vyklasanie. ADX je zatiaľ teraz stále pozitívne. Targety sú na 0,30, hej, o ktorom sme le- leveli tomto rozprávali. A 0,25. Čuduj sa svete predsa len tá 0,24 eh, 2460. Eh, čuduj sa svete predsa len tá technická analýza na niečo je dobrá. Um, na 12 hodinovke RSI je negatívne naladené. Stochastic RSI je nasmerované smerom hore, čiže toto je začiatok pekného pozitíva, ale musí sa to dostať na do 80. -ku. Ako náhle sa to stočí pred hodnotou 80, to bude znamenať ďalšie dodatočné vyklasanie. Následne prvá hodnota 21, ktorá je na línii 0,33, následne 30, IMA 0,29 a následne potom máme úrovne 0,24, čiže tu nás sú targety celkovo dosť jasné. ADX je zatiaľ stále ešte neutrálne, čiže tu na by som sa skôr pozeral práve na to do vyklasanie na tie supportovky 0,30. Čiže bude sa to dať celkovo aj vytradovať. Čo sa týka tradingu, určite ísť na 5 minútovke a na 15 minútovke, na 5 minútovke sme negatívnejšie naladení, na 15 je jednoznačná supportovka a následne, keď príde prerazenie hodnoty 0,3677, až tam by som sa pozrel na nejaké to odpálenie nástupy, na 15 minútovke na hodnote 21, čiže 0,3653. Čiže tu je to celkovo dosť viditeľné, dosť jednoduché, určite na supertrendoch tu bude ešte jednoznačnejšia a ľahšia story. Niečo som tu chcel ešte spraviť a totálne mi vypadlo, že čo ja aj aha zmera to, že čo sa týka tradingu, môže to byť celkovo zaujímavý kon na trade, keďže nájdeme si po tú hodnotu tých 0,2940 až 19, skoro 20% pohyb, čiže príležitosť tu stále ešte bude Ajix. Ajix je ten coin, ktorý má obrovské, obrovské pump and dumpy, alebo teda aspoň v minulosti a nechcem ísť tu nadať tento graf, lebo tu na to presne nevidno, čo chcem, aby bolo vidno. Kúkoň to bolo? Ano, na kukonje. Čiže... Dobre, čo sa týka Ajixu, takisto zatiaľ teda, tu na je to fakt, že úplne extrémne jednoduché. Um, takisto ako Fetch the DI, útok na hodnotu rezistencie, zatvorenie pod hodnotou rezistencie, tieto levely máme uh, prakticky dosť jasné. Zatiaľ teda extrémne pozitívne naladený je Weekly, oveľa lepšie by som to povedal, že je to ako na Fetch the DI a to minimálne skres toho, že Stochastic RSI, RSI a takisto aj VT Cross majú ešte kopec priestoru na to, aby sa potiahli vyššie. To neznamená, že sa potiahnul ADX. Um, ADX tu zatiaľ má menšiu otočku, ale je tu boj medzi bykmi a medveďami. Uh, čiže zatiaľ teda odmietnutie, hej. Zatiaľ odmietnutie na hodnote rezistencii, takisto aj nezatváranie nad hodnotou 30, čiže uh, je to rezistencia. Um, dobré na tom všetkom je, že tu na je sport hej. Vidno tu aj tú supportovú líniu, uh, kedy... Kebyže to shortujem, tak sa pozerajte na posúvanie stopky pri tejto danej úrovni, ktorá bola teoreticky otestovaná 0,216. Je tá úroveň, ktorú treba určite sledovať. E, takisto ako Fesh do DI, e, nenarušilo to ten trend. Ten trend je zatiaľ teda vo vyklesávaní, čiže nechával by som si targety 0,182, následne 0,136 a následne až tieto dané línie uvidíme, že či budú teda hitnuté alebo nie. E, čo sa týka Ajixu, hej, aj také a taká story, ako bola tu, na, následne sme mali takisto ďalší pump, čiže u mňa, čo sa Agixu týka, ja pri týchto daných úrovniach nemám, mám menšiu expozíciu v Ajix, ale nemám vôbec záujem o to, tu práve toto kumulovať. Keď to odpálí, super, mám expozíciu, keď to neodpálí a následne to padne na tieto dané úrovne, nakumulujem už len, či už na spot, hej, že to potom odpredám, alebo do dlhodobého portfólia a následne aj tak to potom odpredám. Čiže e, tu na je to celkovo dosť jednoduchá story a rezistenciu by som posunul e, tú ďalšiu hodnotu rezistencie na 0,3. 1 2, keďže to oveľa lepšie sedí, lebo tu je to iba na weak basis, čiže tu na to bude pasovať oveľa, oveľa lepšie a mala by to byť signifikantnejšia hodnota rezistencie. Čiže takisto veľmi jednoduché, čo sa týka uh, Ajixu na daily, ešte nestratilo to svoj trend, veľmi podobné ako na fetch DI, na 12 hodinovke na 12 hodinovke 21 bude práve ten uh, prvý target, ktorý treba sledovať a následne hodnota 200. Uh, čiže čo sa týka fetch do day, aj, akože ten render vyzeral oveľa lepšie, fetch do a Ajix by som sa pozeral práve na tých hodnotách rezistencie, skôr na nejaké došortovanie, ak tam prídu signály. Na, na Ajixe je to dokonca dosť bullish, čiže ten test hodnoty rezistencie by tam ešte mohol teoreticky prísť, čiže nepozeral by som sa na okamžitý short, ale išiel cez indikátory 15 minútovka, zatiaľ teda boli už naladená 45 minútovka, takisto boli už naladená výtik rozotočenie smerom hore Stochastic Resize sa snaží dostať hodnotu 20, ale tam ešte nie je, ale máme tu krásne odrazenie a na Naspäť, dostane sa nad hodnotu 20 jednotky, čiže tie targety sú 0,246. Toto všetko sa udrží len vtedy, ak Bitcoin proste ostane v stagnácii, ako je práve teraz, po prípade v raste. Uh, rast inač by nepomáhal uh, príliš veľmi oldcoinom teraz narasta skres toho, že bitcoin je na tých maximálnych úrovniach a uh, oni potrebujú mať trošička väčší priestor hej, čiže oveľa, myslím si, že oveľa rýchlejšie by išli coiny smerom hore ak by bitcoin stagnoval a nestúpal keďže bitcoin stúpa, každý sa pozerá na nákup bitcoinu uh, je tu stagnácia a prakticky bitcoin ide do strany, oldcoiny môžu letieť lebo proste bitcoin nič nerobí, čiže všetci sa budú pozerať na uh, oldcoiny, čiže easy story Dobre, um, ARK, alebo AKT, čo to je AKT, frasa. Akaš, dobre, Akaš Network. Čiže Akaš, takisto sa zastavil na hodnote rezistencie, čiže tu nás sa píše presne taký istý príbeh ako na Face.de. Ja až na to, že tá história tu nie je až taká, veľká, ale je tu jednoznačná hodnota double topu a to je tá úroveň, kedy by som už proste nerešil žiadnu kumuláciu, kumuláciu 1,4%. Um, nie je tu nič príliš veľmi čisté, Stochastic RSI, RSI a ko zo sebou nesúhlasia, keďže tu nám máme pri RSI ku cross smerom dole, Stochastic je nasmerovaný smerom hore, VT cross bullish teritoriu, ADX zatiaľ teda bullish, pokiaľ to nestratí hodnotu 20 jednotky, tak je to celkovo OK, a, až hodnoty 30, čiže tu na, na weekly je to jasná story, 20 jednotka bude prvá soprotovka, následne 30, druhá soprotovka, ako náhle to padne cez 20 jednotku, alebo cez 30, tak potom tie targety sú na hodnote 0, 4,2, až by som potom skôr čakal na hodnotu 0,22. Čiže akáž zatiaľ teda nie je zle, ale hej, žiadne odpaly tam proste nečakať. Zatiaľ teda odmietanie, seportovka dosť brutálne jasná aj na daily. Na daily sme v plnom vyklesávaní z toho Cigresa a kosu vo vyklesávačke, takisto aj VT Cross trošička ju urdychuje a ADX je skôr taký neutrálnejší targety na hodnote 200 a pozerať sa na tú danú 200 následne, keď príde cez 200 e, vieme čo máme robiť e, a pozeral by som sa na daily nie na 12 zňujú, keďže daily je extrémne čistá a podporuje tá, a, alebo teda hej, 200 odrazenie 100 odrazenie 100 100 je na hodnote 0,87 a následne 200 na 0,77 a tu je oveľa lepšia podpora a dôvera v daily ako v 12 zňujú. čiže prvé targety na support 0,7 až 0,76. E, Tí, čo neviete vydržať, ak chcete to nejako e, zlongovať, tak e, iba na spote. Na páku by som to odtiaľ ani nekupoval. Môžete to vyskúšať 0,87 až 0,75 nejaké tie nákupky, ale e, aj pri spote si dávať stopky na niekde na tej úrovne 0,6. Keby náhodou prišlo breakdown, tak proste chcete mať peniaze pripravené na to, aby ste to nakumulovali možno pri hodnote 0,22. Ocean je posledným koinom, uh, ktorý je môj druhý najväčší kon, čo sa týka um, AI, čiže ja mám fetch.ai, ocean a potom mám ajixa. Dobre. Um, ocean. No, oh, dobre, tu je ešte krajšia story, jasnejšia story, oveľa čistejšia story. E, sme zatiaľ teda zabrzdnení na stovke na Weekly. Od tej stovky sme sa odrazili raz, 2, 3, 4, 5, 6, no zatiaľ teda 6 krát. E, targety. Viete čo, keď toto tu na odstránim? Hej, zaznačne si prvá supportová línia je 0,33, ďalšia hodnota je až tá hodnota 0,25, ale uh, vidno tu na jednu takú čistú story a toto by ste si už mohli dorobiť vy sami, bum, nech sa páči. Hej, čiže máme tu začínajúci break, tejto úrovne um, krásny flag, teoreticky lebo je to hej, veľmi pekný flag e, teoreticky, keď si dáme measurement toho flagu od telíčka po telíčko, e, tak tu máme zo pár measurementov, jeden by nás ťahal na tú predchádzajúcu hodnotu rezistencie, alebo teda top hodnotu rezistencie a potom ďalší je measurement toho flagu vo vnútri a tým pádom toto by nás ťahalo zhruba na tie úrovne na tie vrchné hodnoty 0,5 následne tie targety 0 a ďalšie targety 0,65 až 6,8. Čiže tu je to celkovo veľmi pekné, veľmi easy. Um Počkal by som si ale na, na, hej, na preházenie tej stovky a išiel cez menšie timeframy. Ale zatiaľ teda boliž naladené na Stochastic RSI a takisto aj na VT -Crosse. Na ADX je to presne tá istá story ako na každom jednom kone, a to je to, že tu máme mierne spomalenie na RSI, -ku, ale zatiaľ to teda beriš príliš veľmi nie je. Stochastic je úplne v bull time -e a ADX trošička spomalenie na 12 hodinov, ke krásne odrazenie od hodnoty 21, to už tu bolo vidno, že tu je krásna a hlavne teda 21 Stochastic RSI je extrémne, extrémne silný, čiže teoreticky je tu práve možný push. Uh, ale hovorím, musí, uh, pre tento koň by úplne najlepšie vyhovujúce bolo, keby Bitcoin začal stagnovať. Čiže zopár veľmi fakt, že pekných príležitostí um, na trading, takisto máme svojich kandidátov, ktorých treba sledovať a tým je Solanička, Solaničku ja šortujem už prakticky po včerajšom uh, livestreame, teraz mám zase ďalšiu šortovú pozíciu, hej, krásne 44,4 uh, je tá vrchná hodnota, od ktorej sa stále drží, hej, 44,4 uh, až tá hodnota 40, uh, 44, hej, čiže mal som už asi tri takéto skalpy medzi týmito danými úrovňami na väčšie páke, čiže zatiaľ veľmi slušný uh, deň, ale to bude moje ukončenie tohto daného videjka aj tohto tradingu skres toho, že dneska sú oveľa podstatnejšie veci a tým je naši, naši najbližší, hej, a najlepší kamaráti a psíkovia. Dobře, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.